a text ma sprevádza možno aj od malička. Tým pádom je kniha vlastne len ďalším stupňom, akoby. Áno. A už vás čaká len ďalší krok. Hovorí sa, že napísať tú druhú knihu je ešte ťažšie ako napísať prvú. Čím ja samozrejme nechcem strašiť, ale tvrdia to iní autori. Možno to nebude váš prípad. Začali ste už pracovať na tej druhej knihe? Začala som na nej rozmýšľať, nad ňou rozmýšľať a musím povedať, že mám v hlave dva návrhy, ktoré by sa dali spracovať, ale momentálne sa ešte tomu až tak aktívne nevenujem, pretože ešte si myslím, že táto kniha je dosť mladá a dosť nová na to, že ešte ma potrebuje, takže ešte som sa rozhodla sa o ňu starať nejaký ten týždeň, mesiac a potom asi, keď ju úplne pustím z hlavy, tak potom sa budem venovať novým textom. Ale ja by som sa rada teda pokúsila o ten román, takže ja tú svoju métu v tejto forme pred sebou rozhodne mám a skôr tak začínam rozmýšľať na tou formou, že ako sklbiť to moje úsporné písanie s nejakým románom. Takže už skôr špekulujem na tou formou, ako si pomôcť, ako to zadeliť do nejakej časovej skratky, nejakých kapitol a všeličoho. Takže námet je jedna vec, ale možno pre mňa bude oveľa tvrdší oriešok práve tá forma. Viete si predstaviť, že by ste sa živili vyslovene len písaním? Ja by som si to veľmi prijala. Takže áno, viem si to predstaviť. Skvelé, je dobré mať mety. Vaša kniha, táto prvá, sa ako je to? Vyznačuje, to je to správne slovo, vyznačuje veľmi dobre napísanými dialógmi. Celkovo nielen pán Lasica, ale aj mnohé recenzie pozitívne hodnotia to využitie jazyka. Napríklad častým problémom na Slovensku je, že kým čeština má takú tú obecnú češtinu, tú hovorovú zaužívanú češtinu, ktorá potom znie veľmi prirodzene aj v prekladoch, aj v románoch, slovenčina ako keby sa trochu potýkala s problémom formálneho jazyka versus až príliš neformálneho. Vy ste tú správnu hranicu alebo ten balans našli? Písalo sa vám to ľahko? Alebo ste to museli často česať? Mne sa vôbec nepíše ľahko. Pre mňa je to ťažká práca. Písanie, veľmi ťažká práca. Ale mne sa na to páči a mňa fascinuje ten paradox, že zatiaľ, čo je to pre mňa ťažké to napísať, ľudia hovoria, že sa to číta ľahko. Takže to je pre mňa radosť a to je pre mňa aj také znamenie, že je to napísané dobre, pretože ja si myslím, že knihy, čo sa čítajú dobre a ľahko, že je to fajn a pritom sú o niečom, že to neznamená, že sú povrchné, tak to je pre mňa znamenie alebo spätná väzba toho, že sa podarilo niečo, čo som chcela. A čitateľa vôbec nemusí zaujímať, že sa to v niečo písalo ťažko. Celkovo ja verím princípu, že ľahké veci idú ťažko a táto kniha je vlastne toho dôkazom. Takže ja som človek, ktorý to naozaj vysedí, ktorý napíše za 3-4 hodiny jeden odsek s 5 vetami a možno i na druhý deň to proste škrtnem. A zdá sa, že je to nič, lebo sú to len písmenka, ale keby ste si to zmenili na iný druh práce, profesie, ktoré sa venujete 4 hodiny a ďalší deň zase a nakoniec toho nič nie je. A vy stále len hľadáte, škrtáte a začínate znova a znova od začiatku, tak je to celkom náročné. Ale možno je dobré sa nad tým až tak nezamýšľať a stále práve začínať a sa o niečo pokúšať, lebo keby človek nad tým rozmýšľal, aké je to ťažké, nedaj Bože sa ľutoval, tak potom prečo by to robil sa? Určite áno. Pre čitateľa je rozhodne lepšie, keď sa autorovi píše ťažšie, ako sa číta ľahšie, ako naopak. Ja si to tiež myslím, že je tá lepšia kombinácia. Čo si budeme vraviť? Neustále sa pýtam len ja, ale samozrejme, ak máte nejakú otázku, nech sa páči. Mňa by zaujímalo, že či ako dramaturgistka divadelná skôr inšpirovalo napísať nejakú špeciálnu modelnú drámu, pretože tie vtipy vlastne, či tieto poviedky nie sú také, treba filmovanie. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Ja si myslím, že napísať dobrú divadelnú hru je
je také náročné a také ťažké, že ešte si na to asi nejaký rok nechám. Môžem to mať stále ako nejaký svoj cieľ alebo nejakú svoju ambíciu, o ktorú sa možno niekedy budem pokúšať. Ja mám možno tú nevýhodu, že na rozdiel od ľudí, ktorí v divadle nepracujú a nepoznajú dramaturgiu a vlastne nepoznajú drámu divadelnú, tak na rozdiel od nich si veľmi dobre uvedomujem, čo všetko musí dobrá divadelná hra obnášať, ako musí byť vystavaná, čo všetko tam musí fungovať. A ja vám poviem, že toto je tak strašne zastrašujúce, že ma to vôbec neťahá sa do toho pustiť. Viem o tom asi príliš veľa a myslím si, že ma to až blokuje. Takže možno by bolo lepšie pustiť sa niekomu do toho, kto o tom až tak veľa nevie, že ho to možno menej bude zväzovať a pôjde do toho spontánne. Ja by som asi do toho išla moc s rozumom a to by ma asi niekde zastavilo a nebolo by to dobré. Asi by potom tomu chýbalo to, čo majú tieto poviedky a čo im robí dobre, že ich obsahujú. Ale to je momentálne veľmi hypotetické, lebo ja vám poviem, že ani som o tom nerozmýšľala. Skôr som rozmýšľala o tom, čo hovoríte, a to je potenciálne sfilmovanie poviedok, pretože o tom som rozmýšľala aj vlastne prostredníctvom spätných väzieb, ktoré sa ku mne dostali. Tie poviedky sú mnohé určite natoľko plastické a natoľko vizuálne, že možno nás aj ako štartujú tú ideu, že čo tam ich ako sfilmovať. A ja sa veľmi teším, keď sú také spätné väzby, pretože ja ako autorka týchto textov som chcela vlastne ponúknuť čitateľovi nie iba zážitok z textu, ten literárny, ale veľmi dbám na to, a to musím povedať, že veľmi vedome, aby som vlastne sprostredkovávala nie iba nejaký príbeh nejakých ľudí, ale aby som sprostredkovávala aj nejakú atmosféru, aj nejaké prostredie, aj nejaké vône, čiže to všetko, čo napríklad môže ponúknuť divákovi film. A ja si myslím pri poviedkach ako Home Sweet Home, mnohí ju volajú ako tá o holuboch, alebo tie talianské, alebo kláštorná, myslím si, že tie by mohli byť aj vhodným materiálom na sfilmovanie. Pretože ja si myslím, že ja som človek, ktorý je veľmi vnímavý v tom bežnom živote. Sa rada pozerám okolo seba, rada vyhodnocujem situáciu, stav a veľa o tom rozmýšľam a veľmi cítim tú atmosféru, ako sa naozaj snažím do tých textov dostať. Takže to by možno mohlo byť aj zaujímavé, ale skôr určite pre film, ako pre divadlo. Alebo možno nejaký malý formát nejakého televízneho filmu alebo nejakého malého príbehu. Možno by to bolo zaujímavé. Z môjho pohľadu určite. Keby bola taká možnosť alebo taká ponuka z druhej strany od Stumárov, ja by som na to veľmi rada aj spolupracovala. Určite si myslím, že sú tam texty, ktoré by si to zaslúžili a ktoré by mohli poslúžiť ako veľmi kvalitná predloha literárna na spracovanie. Isté, že to spolu súvisí. Áno. Ďakujem. Aké to význam inscenácie? Kde sa nerobia. Dobre, tak máte ešte nejakú otázku? Tak toto je ten ideálny čas. Ja by som sa ešte opýtala, môžem ja, pretože my sme predtým, ako sme si sa sami rozprávali o tom, do akej miery je táto kniha pre ženy, a len pre ženy, a do akej miery pre mužov. Tak ja by som rada využila, že tu vlastne Valdemar, ktorý tú knihu čítal, a síce ju čítal ako potom potenciálny tvorca a spolutvorca tej knihy, ale v prvom rade je to muž a čitateľ, ktorý sa aj rozprával s ostatnými mužmi, ktorí to čítali, takže by som možno bola zvedavá takto ho verejne vyzvať, že ako sa ako muž proste k týmto ženským témam, ktoré ale vôbec nie sú feministické, pretože tie ženy sú schopné obrovskej lásky a vidno, že oni tých mužov potrebujú, čo sa s feminizmom bije a k čomu sa ja veľmi rada hlásim. A až tak, že dobre neobstoja, tak to je možno, to sa proste tiež stáva. Ale ja by som nesúhlasila s tým, že je to feministická knižka v každom prípade. Ale ja sa opýtam Valda. Feministická rozhodne určite nie je, teda aspoň ja si to tiež myslím. Ale ja neviem, či ja som vhodný adept na odpoveď na túto otázku, pretože
ja mám strašne veľa ženských vlastností. A ja som veľmi romanticky založený muž. Preto sme spolupracovali a preto nám to vyšlo na prvýkrát. Ja môžem povedať za seba iba toľko, že mne sa tie poviedky páčia. A ja som hneď, ak som prečítal tú vzorku vlastne, tak si pamätám, že som dával na Facebook taký status, keď už tá kniha vychádzala, že dal som ten obrázok tej obálky, som samozrejme prezentoval svoju prácu nejakým spôsobom a napísal som k tomu, že je to 13 babacích poviedok s nadhľadom a humorom, ktorý ocenia aj chlapi. A za tým si stojím, trvám na tom, že určite aj pravdepodobne nezasiahne to takýmto spôsobom úplne 100% populácie mužskej, ale ja verím, že veľmi veľa mužov si tú knižku rado prečíta a zostane im po prečítaní dobrý pocit z tej knihy. Ste sa dala súhlasiť? S vami vyskúšajte to na svojich pánoch, manželoch a priateľoch? V žiadnom prípade to nie je žiadna príručka na šťastný život, ani šťastné spolužitie. To rozhodne nie. Možno až na tie posledné dve poviedky. Ja by som ešte rada využila túto príležitosť, aby som poďakovala vydavateľovi pánovi Albertovi Marenčinovi, pretože to bola taká rýchla reakcia a také rýchle áno, že keď sa mňa dnes niekto pýta, že ako sa dá na Slovensku vydať kniha, tak ja vždy hovorím, že mňa sa nepýta, ja som mala toľko šťastia, že to bolo asi totálne neštandardný prípad. Takže išlo to všetko veľmi rýchlo a veľmi dobre. Takže je pravda, že ja som už teda v čase, kedy sme spolu o knižke hovorili, ju mala hotovú, v zmysle napísanú a mala som aj výborného grafika, sa potom ukázalo, že som sa vôbec nepomýlila, takže vlastne my sme boli hotoví a pripravení, ale predsa bez toho áno od vydavateľa by to samozrejme nešlo. My sa samozrejme k poďakovaniu pripájame, lebo my tiež máme radi, keď na Slovensku vychádzajú dobré a pekné knihy a preto sa budeme tešiť aj na vašu ďalšiu knihu, nech už vyjde kedykoľvek, či už to bude zbierka poviedok alebo román. Dovolte mi, aby som vám poďakoval, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem aj vám, že ste prišli. Ďakujeme. Ďakujem. No a samozrejme ďakujeme aj hosťom, že ste sa zastavili, že ste si našli čas. Ak by ste knihu ešte náhodou nemali, tak dnes ju ponúkame s 10% zľavou. No a samozrejme máte jedinečnú šancu získať ju aj s venovaním a podpisom autorky. Ďakujeme a prajeme príjemný večer. Príjemný večer.